Je to Rick a dnes je presne tá epizóda, v ktorej už dlho sníval, že sa objaví. Dnes ráno som mu dal $1 miliardu a vysvetlil jediné pravidlo. Minúť všetko do polnoci. Žiadne sporenie, žiadne investovanie. Jednoducho minúť. Ak zostane čo i len cent, peniaze sú stratené a Rick čelí trestu. Čas sa krátil. Prvá vec, ktorú Rick urobil, bolo, že išiel do autosalónu a kúpil naraz 10 superaut. Sú to vzácne autá, vyrobené v jedinečných exemplároch. Odviezol sa s nimi na trať Formuly 1 a pretekal s nimi. Rozdal kľúče náhodným divákom a potom si sám sadol za volant. Jeden z hostí sa ukázal byť dieťaťom a Rick mu podal kľúče od najštylovejšieho auta so slovami: "Teraz je tvoje." Takže minul 20 miliónov a stále ich zostalo dosť. O hodinu neskôr už bol Rick v Paríži. Spomenul si, že tam nikdy nebol a rozhodol sa to napraviť. Prenajal si súkromné lietadlo a odletel na raňajky. Prenajal si reštauráciu s výhľadom na Eiffelovú väžu, zaplatil za jedlo, nápoje a prepitné pre kuchárov. Požiadal o jedlo, ktoré by zahrňalo úplne všetko z kuchyne. O pol hodiny neskôr čašníci priniesli obrovský podnos plný krabov, paštét, ovocia, syra a zmrzliny. Okoloidúci sa zastavili a jedli s Rickskom. Bola to skvelá a pre Ricka lacná ponuka, 5 miliónov na celú cestu a ešte mu zostalo neuveriteľných 975. Po návrate Rick išiel do súkromnej zoo. V klietkách boli tigre, medvede a opice. Kúpil všetky zvieratá, prenajal si nákladné autá a previezol ich do rezervácie. Jeden papagáj vyletel z klietky a pristál Rickovi na pleci a on sa rozhodol, že si ho nechá. 10 miliónov bolo vynaložených na dobrú vec, takže zostalo 965 miliónov. Od začiatku experimentu uplynuli iba 4 hodiny a Rick už usporiadal oslavu pre celé mesto. Do neba sa vzniesli obrovské balóny a z nich na padákoch začali padať darčeky. Smartfóny, zlaté hodinky, obálky plné peňazí, všetko letelo priamo do rúk okoloidúcich. Tí najšťastnejší si uchmatli kľúče od skutočných domov. Takýchto sídiel bolo 10 a stáli 100 miliónov. Keď uplynula 4. hodina, Rick vošiel do klenotníctva a vyhlásil: "Všetko si vezmem." O hodinu neskôr boli šperky v rukách okoloidúcich. Rozdával ich priamo na ulici. Niekto dostal prsteň, niekto náramok, niekto sa pri prijatí náhrdelníka jednoducho rozplakal. Rick tak prišiel o ďalších 50 miliónov, zostalo ich viac ako 800. Celý diel nájdeš na YouTube kanáli To je Rick.